Tak, ťahaj sa reťazov. Tak, a tým sa len istí. To je po rebríku ísť. No, presne. Chyť reťaz. Ty by si ešte nemal natáť akože, lebo ten telefón ti spadne a puk. Neboj sa. Nechoď vysoko. Nie, dole choď, dole, naspäť, Luky. Dobre, Nie, to reťaz máš mať na úrovni ramien. dobre. Zase si necháš poradiť, zase reaguješ tak, ako reaguješ. Choď. Tak, na ten rebrík vstup, tak. OK. Like. Môže byť?